Ahoj všetci, pozdravujem vás z ďalekého Chorvátska od mora a chcel by som vás pozvať na úžasný muzikálový festival Jozefa Bednárika, ktorý sa uskutoční 20. augusta v kúpeľoch v Brusne. Zaspievam tam ja, moji kolegovia, krásne piesne, krásne duety, muzikál, nádherné veci, takže tešíme sa na vás, príďte, bude to krása. Ahoj.